Apple, myslíš si, že sa to bude Raven páčiť? No jasné, akému padúchovi by sa predsa nepáčil strašidelný stolík, zrkadlo a k tomu nejaké doplnky. No, áno, to máš pravdu. Asi sa jej to bude páčiť. Áno, jasné, že? A prečo na ňu robíš taký dojem? No predsa by ma otrávila a mala som šťastný koniec. Aha, tak preto. To som nevedela vôbec. Klop, klop. Kto si zaklopal? Brian, ja si už radšej pôjdem. Vyskočím oknom alebo balkónom. Tak dobre, ale už bež. Bežíme! Chytil si ma, darling. No, áno, jasne, to som ja. Musím sa opraviť. To bolo super, to si vyskúšam ešte raz. Ahoj, Raven. Apple, to je nejaké nedorozumenie, ja mám predsa byť z médií. Ale nie, sme spolu, preradili nás. Aha. Prečo tá výzdoba? To je pre moju spolubývajúcu všetko. Apple, myslím si, že mi podlieza, že by som ťa otravila. Ale vôbec nie. To si o mne nemyslí. Ale ja si to teda myslím. No. Tak. Môže sa to poobhľadnúť. Ale vypadá to super. Fakticky. A je to tu pekné, to musím pochváliť. A zdá sa mi, že som tu počula Brian, ale nie vôbec. Počula som krik. Nie je to nič. To si nevšímaj.